tá kaverna, čo tam oni majú pri tom operáku, tak keď ti zhora prší do bastionu a tá voda má tendenciu potom vnútri, predstav si to hradné bralo vnútri. Teraz tá voda padá tou drenážou a narazí do toho hradného brala. A chce ísť ďalej, chce ísť von. Tak nájde si čo? Nájde si to najmäkšie miesto. Akože gravitáciou a keď príde do toho tvojho tam, kde ti to vyvalilo, čo si vykopal tú kavernu a zrazu si tam mal hlinu. No tak prečo tam je kaverna? No lebo tam tá voda prúdi. Však to je príroda. Keby tam bola jaskyňa, no tak tam vznikne vstup do jaskyne. Však to je normálne. No v prvom rade nemôžeš robiť kavernu, keď to nemáš ošetrené zhora. A preto ja hovorím, že Peťovi sa to stalo niečo podobné, že hrad bol hore otvorený, voda prúdila, až tu jeden trakt. Proste to zobralo vodu. A ja hovorím, že radšej si zoberiem riziko, že urobím to opačne. Najprv to zastreším, aj keby som to len provizorne zastrešil, ale zastreším to. A potom to odokriem. Preto mňa vytáčajú do nepríčetnosti skauti, ktorí prídu, rozumieš, preženú sa po celom Slovensku, urobia vyklčovačku zelene a tešíme sa, že ježiš, paráda, vidím hrať. No a čo z toho? Čo z toho, keď on sa tam na jar vráti, je tam toho 3-krát viac? Ale to, čo je to vyrašené, to, že koľko tam je zmytého, to už nikto nevidí. Lebo ty, keď máš múr, ktorý podopiera súď, a z tej hmoty kubické, toho múru, ti tam zostalo 15%. Znamená, že staticky tomu 85% chýba. Tak ty tomu nemôžeš zobrať poslednú hmotu, lebo tá súď to podopiera. Zatiaľ to podopiera. A ty, keď mu zoberieš aj tú súď, tak už aj ten zbytok už je staticky nespôsobilý. Tak ho nemôžeš domurovať mäkkou maltou. Pretože mäkkou maltou sa to murovalo od základu, proste prstenec za prstencom, celé až hore. To znamená, že ten tlak na spodok staticky sa vytváral kompaktne a celoplošne, hej, sa vytváral. Nevytváral sa len na tomto rohu. Ako keby som nesedel na 4 stoličkách, ale sedel by som na tejto jednej nohe. Sa budem vrteť, až mi tá noha vypadne, a tá stolička sa roztrbe. A s murovaním je to isté. Nemôžeš to odpažiť a neprestrešiť a potom murovať. No, ti to spadne. Tuto to namuruješ a tam ti to vypadne. Preto ja hovorím, že kavernu je zamurovať o mnoho jednoduchšie, lebo kavernu muruješ len z prednej strany a dozadu ti to neuteče, lebo ty len môžeš urobiť aj prípadne provizorné bednenie a neviem, prečo nepoužívate gabiony vôbec. Nikto to nepoužíva. No neviete ani, čo to je gabión. No, Peťo? Ja začnem robiť a budem to robiť gabiónmi, tak potom uvidíte, aké to má gule. Prečo to nikto nepoužíva? Prečo nikto kaverny nedební? Nie, nebední, ja som nepovedal, že bední, ja som povedal, že prečo nepoužívate gabión. Gabión je provizorné bednenie spletila. Ale to, čo mi minule hovoril, že... Však to používajú na opolniciach. No, tam majú také z roxorov pletivo. Ale zoberieš karirohož, zaprežu a to nevyvalí. Aj keď robíš napríklad, preklad... Počkaj, Peťo? No? Také drobnejším kameňom, aj na tomto témate, vy tam máte múriva, ktoré boli robené... Vy máte malú frakciu, veľmi. Malú frakciu v niektorých častiach, tam by sa to dalo použiť, to nie je najlepšie. My tých kavern zase sme až toľko nemurovali a ešte pred 2 rokmi sme o tomto systéme nevedeli. Si to hovoril pred 2 mesiacmi, takže... Tebe by som ešte poradil, keď robíte takéto malé veci, ako sú lokálne preklady, ako malý preklad, samonosný preklad. A dokončíš ho a chceš, aby ti tam vydržal, lebo nevieš, kedy sa tam najbližšie vrátiš, tak stačí zobrať kus geotextílie, alebo hlavne ak to robíš s obyčajnou nadstavovanou maltou, alebo aj s mäkkou maltou, čisto vápenou. Tak tamto vednutie, tá atmosférické vápno, kým pohltí kyslík, hej, a stvrdne, to trvá strašne dlho. A keď potrebuješ, aby to chytilo tú väzbu relatívne rýchlo a nechceš, aby ti to aj prudko vysošilo v lete slnko, aby ti to v zime nezamrzlo, lebo ty to možno teraz spravíš, keď to muruješ, keď si ty hovoril, že máš 35 stupňov Celzia, tak dokončí to, zober geotextíliu, staré tričko, hocičo, staré handry, zabal to do handry, zabal to do igelitu, obmotaj to igelitom a zadrotuj to radlovacím drotom, aby ti to prvý vietor neodniesol. Pod tým igelitom sa to bude stále potiť. To znamená, že nestratí to tú svoju vlhkosť do vzduchu tak rýchlo.
A keď zapadne slnko, tak v noci sa to ochladí a znova sa to spojí. Takže to bude držať relatívnu vlhkosť vysokú vnútri v tom balíku dlho. A v zime ti to nezmrzne. A nikdy to neodletí. Nikdy. A čo stály prísun CO2? To neboj sa, to toľko vzduchu to dostane, že ty to neudusíš. Myslím, že ti to dostane, že keď to prikryješ igelitom, že čo to bude stále mäkké? Nič podobného. Však áno, jasné. Niekedy stačí, vieš čo zobrať? Obyčajný papier. Normálny maliarsky papier. Alebo hocičo, tak len to zabal potom igelitom. Ale geotextil je najlepšie.